Takže čus, tuto sme v rozohratom Minecrafte u mňa v dedine a ak by sa vám páčil takýto rozohratý Minecraft, tak určite dajte like a ideme na to. Takže prvé, čo by som chcel určite spraviť, sa ísť vyspať. Lebo už tu vidím kostlivce, ty kokos, ne. Kde je hrozík? Kde je hrozí? To je... Kamo, chudák villagers. Dobre. Chudák ten villager. Táto si vás prespím. OK. Dobre. Ne. Spí tu. Škoda, že sa nedá niečo z emeraldov robiť. Dobre, spíme a prežili sme deň zase. Takže je deň. Ne. Kokos tento... Kamu... Títo majú aimbot, ty vole. Aimbot. Však mi pomôž. Ne. Sakra. Ne. Ukáž, kde bola tá sekerka možno? Tu. Oplatí sa to? Ja to kúpim, lebo už nemám akože žiadnu sekerku skoro. Kúpim ešte jedno, kámo. Takže sa mi rozbijú. To je. Čo budeme dneska robiť? Neviem. No. Ja by som išiel robiť ten portál aspoň trošku. Naťažím si tu drevo od vesničanov pekne. No čo hovorím? Ešte, že mám po ruke tú sekerku. Ináč, sľubujem, že odteraz budú vychádzať videa, len som sa musel učiť na písomku.
Takže to je môj dom. No a teraz zaujímavosť, ako urobíme tento portál, no. Tu je jeden obsidián, druhý. Teoreticky musím ísť asi do dolu, lebo takto tu ten obsidián nenájdem, keď tu budem len postávať. Naťažiť si diamantový krompáč, vyťažiť všetky obsidiány. Ešte irony potrebujem. Čiže zoberiem si to z najbližšej jaskyne. To prčíc, kamo. No super. To je berem. Nech máme aspoň na pár torčiek. Ironky berem. Pekne. Dobre. Ešte, že mám ten štít, ten sa mi bude hodiť, no. Ježiši. Nezapozrieť tu do jaskyne. Mám torč. Torčky urobím pekne. Aspoň 24 nech mám. A naťažiť si trošku kovlu alebo niečo ešte. Ozvem sa, keď to bude urobené. Čiže našiel som nejakú jaskyňu. Tuto to vyzerá, že tu možno bude nejaký iron. Jo. Ne. Tu nič není, no. Čiže sa môžeme vrátiť naspäť, super. Počkaj. Ja sa vám ozvem, keď tam budem. Čiže už som späť u mojej dediny. Spresnil iron mi so všetkým okrem mojich. Ideme ďalej hľadať asi na povrchu, no. Tam nechcem ísť, tam to vyzerá, že by sa mi tam nechcelo. Pôjdem rovno a uvidíme, čo nájdem. Keď tak budem musieť vyskúšať branch mine inú taktiku. Ale to sa snad nestane, kámo. Bolo by dobré, aby som našiel aj nejaké irony a diamanty. Lebo
Nie som úplne teraz dobre na tom. Armor mám akože OK, ale mohol by byť aj lepší. Tak to asi nič, lebo to nechceš, kámo. Strihnem vám to. Akurát začalo ty vole pršať. Asi sa ideme pozrieť na ten island, čo? Počkaj, že by... OK. Ideme sa pozrieť na ten island, no. Čiže hlasí sa vám Tomáš a na islande som nič nenašiel. Ešte sa skúsim pozrieť tam. Alebo čo by som... Ideme vycestovať, ja tu nebudem bývať, kamo, akože. To sa ani neoplatí, už tam nič není. Čiže teraz Teraz hlavne, aby ma nezabili mobovia, kámo. Kamo, tu reálne fakt nič není. Si full iron? Ty. Ne. OK, mám tu ironové bodky. A mohol by dropnúť full iron, vieš, akoby. Ty voko. Jo. Gamebot. Aimbot. Ne. Ty saky, kámo. Ty vole, tesné. Fú. Ty tesné. Ne. Ty aj tu si aj ty. Ne. Tento survival svet neskončí skoro, jak ja poviem. Ne. Teraz držte palce, lebo idú za mnou dvaja ľudia, kámo.
OK, ak by sa vám páčil teda tento survival svet, tak dajte určite like. Budem rád aj za odber a dohrám toto a nepoviem vám čo. Musíme ešte prežiť. Tento survival svet neskončí skorej. Jak ja poviem nie. Myslím, že som našiel nejakú dobrú trhlinku, kde by sme mohli možno aj ťažiť. Kamo, dedinka, nechaj ma. Dedinka. Ne. To je tá dedina, odkiaľ som prišiel. Nie. Neskončíš. Ne, toto neskončí. Prečo by si išiel bojovať, keď vidíš, že... Ne. Dobre. Uncle map, ok. Mám dokonca aj luk, kam. Takže čau a to by bolo na toto video všetko a chcel by som poprosiť o like a odber, lebo fakt sa to oplatí do budúcna. A blesk, super a dajte odber, ak by ste chceli ďalšiu sériu, tak dajte like a ja sa s vami lúčim a čau.